Tak ako sme sa presvedčili, nedá nám to ani urobiť záver, pretože kapre proste v kuse berú. Vždy to chce nejakú zmenu. Aj tu nás to vlastne utvrdilo v tom, že vždy všetko nefunguje. Že musíme, že aj keď ryby je vidieť na krmnom mieste, tak musíme robiť zmeny, čo sa jedná o nástrahu, o veľkosti háčika, o dĺžky návesca. Ale tak, že sme vám ukázali niečo, čo je určite zaujímavé, treba to vyskúšať na každom jazere. Len teda treba sa chovať úplne potichúčku, pretože tá ryba, pokiaľ tam cielený hluk není, že tam chodí veľa ľudí, tak myslím si, že je problém ho dotiahnuť taký na taký kúsok, ale aspoň sme si to vyskúšali. Rúty, ktoré sme si na to predurčili, tak jednoznačne. Umná táto lajtka je nádhera, čo sa jedná o ten príbrežný rybolov. A teraz tam máme krásnu rybu. Úplne ten prúd. Možná chce ísť do prekážok, ale dnes sme ho. Sme tú rybu otočili. Z začiatku brali iba na 16 silon tie ryby, potom sme dali 20. Sice záber trval minútu dlhšie o dve, ale tak príde, je to také istejšie, že keby nás zebral nejaký domorodý mohikán okolo toho metra, aké sú tu tie ryby, tak by sme nemali s ním problém proste ho dostať, ale koľkokrát vedia aj takéto ryby potrápiť. Ten záber bol krásny. Hned po náhode, ale zas sú to krásne ryby. Všetko sú to ryby okolo 3 kg, tam sa ukázala ryba iných rozmerov, ako máme na prúte. Takže krásna rybačka, treba to vyskúšať. Netreba hádzať len fakt ďaleko, koľkokrát sa presvedčíte sami, že ryby máte pod nohami a nemusíte ich ani hľadať ďaleko extra. Krmíte s rukou, nepotrebujete žiadne veci. Takže kaprik na rozlúčku. Veľmi pekný, zdravý. Ideme ho pustiť a tešíme sa na ďalšie videá. Tak už sme sa s nami rozlúčili, ale ako je vidieť, ryby sa nechcú s nami rozlúčiť, pretože zase som išiel baliť a hneď, ak som to tam položil, tak okamžite to ryba zobrala. To bol veľmi agresívny záber. Tak som zvedavý na toho protivníka, ktorého tu mám. O podľa toho, čo narobí s prútom, vypadá, že má aj váhu. Ale ten prúd je ohnutý až na svoje maximum. Ale teda skúsim ho podržať, lebo máme dole 20, čo je dosť pevné, ale vidím, že ryba nás obrala už aj konár so sebou, ktorý našla na dne. A je to veľmi tvrdý bojovník, toto veľmi tvrdý bojovník. Ale taký je pravda, lečie za sebou haluziny. Ale ako je vidieť prútu, to vôbec nevadí. Taháme kapra aj so stromom. Ten strom mu pomáha, ale tak a už sa nás z toho vyhákol. Super, super. Takže na rozlúčku posledný. Jaj,
fakt pekný. Pekný kapríček. Zdravá ryba, krásna. Je vidieť proste, že aj keď sa trafíte do návazcu proste do dĺžky, do všetkého, tak tá rybačka má svoje čaro. Je to proste o tom, že... A teda hlavne s tým prútom si to užijete. To je základ. Takže toto si z nejakú bakulu tvrdú určite neužijete. Potrebujete, aby ten prúd mal akciu. Aby nám to všetko stíhal tie naše nedluhy, čo vieme robiť, na tvrdoho zdolávať a sústavného mať nápnutého. Proste všetko vám to stihne. Za vás tú robotu spraviť, takže je to. Je to nádhera proste. Treba to skúsiť. Užímaní ste na strahy netrhám, proste im to nechám ešte tak. Proste mi to nedá, že ešte raz to nenahodiť. Mám tu ešte na jedny. A teda dnešná rybačka, to bolo o veľmi veľa rýb, veľmi veľa záberov. A mal som zarobené 200 gramov pelet a 200 gramov krmiva. Ako je vidieť, že ešte nám tam niečo ostane. Začal som to zatlačať do toho krmitka, vďaka tomu, že fakt je veľa konárov dole, veľa haluzín. Takže klasická buchtička. Dáme mu to zase za krmné miesto, lebo sme zistili, že za krmným miestom tých rýb je o mnoho viacej. Je to nejakých 10-12 metrov. Proste tam tie ryby čakajú na to. Lebo ono po každej rybe, ktorú vytiahneme, je tu veľký rozruch. Je to vždy dané tým, že máme tam... Proste tá voda sa tu vlní, ryby sú naučené na ticho. Že pokiaľ im to posuneme ďalej, tak vždy za krmné miesto. Čakajú tam jednoznačne väčšie ryby. Aj keď to není pravidlo, ale tak väčšinou to tak v mojej skúsenosti býva, že pokiaľ chytám za krmným miestom, tak tam dokážem chytiť väčšie ryby. Úplne iných rozmerov, oni proste sa neberú do toho hufu, čo tam robia. Už nám aj kopla nejaká. Ale proste bolo super, to je hlavné. Nachytali sme si. Môžete sa tešiť na to, môžete sa tešiť na adrenalinové zábery z dolávačky. Chytali sme od 3 metrov do tých 10 metrov od brehu. Proste je to nádhera. Treba si kúpiť Sportex, treba to ísť vyskúšať a sami uvidíte, že budete jednoznačne prekvapení už len s tým, že s tenkými silami budete zdolávať obrovské ryby. Žádejte u našich prodejců v Česku i na Slovensku.